Marek Rosa. Dobrý, tak ja vlastne začnem priamo tým, čo je tá misia, alebo čo je ten hlavný cieľ toho nášho projektu, na ktorom pracujeme v Prahe. Ide nám vlastne o to, že sa snažíme vytvoriť univerzálnu umelú inteligenciu. Chceme to urobiť tak rýchlo, ako sa len dá. A chceme to vlastne urobiť len preto, aby sme potom realizovali nejaké ďalšie sny. A tie sú pomôcť ľudstvu pochopiť vesmír. A vlastne tieto dve veci, to sú tie skutočné dôvody, prečo to robíme, tá umelá inteligencia, to je len taký prostriedok, prečo to, jak to chceme vlastne dosiahnuť. No a teraz, prečo to chceme urobiť as fast as possible, tak ten dôvod je ten, že vlastne my si uvedomujeme, že každý deň, počas ktorého nemáme túto technológiu, máme k dispozícii tento vynález, ktorý by nám pomohol riešiť všetky možné problémy, ktoré sú okolo nás, tak strácame strašne veľa príležitostí a prípadne aj ľudí. Pretože keď si uvedomíme, že každý deň na svete umrie neviem koľko tisíc ľudí na nejaké choroby, ktoré povedzme, keď budú tie umelé inteligencie alebo niečo, čo inteligentnejšie sú ľudia a bude dokázať automatizovať vedu a robiť tieto veci, bez schopná vyriešiť tieto choroby, tak vlastne tí ľudia od toho dňa nebudú musieť umierať. Takže iným spôsobom, keď sa na to pozrite vlastne tak, že každý deň, počas ktorého nemáme túto inteligenciu alebo nejaký takýto vynález, aký by sme zabíjali týchto ľudí. Takže vlastne to sú také nejaké dôvody, ktoré si my dávame, aby sme sa popohnali dopredu. A samozrejme je tam potom ešte je čisto taký pragmatický, že ja som proste netrpezlivý a chcem mať tú vec, akože už by som chcel mať najradšej včera, takže to sú také dôvody, prečo to robíme. A teraz porozprávam o tom, čo je to vlastne tá univerzálna umelá inteligencia, jak sa odlišuje od tzv. NERov alebo úzko zameranej umelej inteligencie. To, čo vidíme okolo nás, alebo čo sa v novinách začalo v posledných rokoch tak písať o tých umelých inteligenciách, deep learning, neurónové siete a tak ďalej, tak to sú, alebo my to nazývame úzko zameraná nerov AI, pretože ona rieši vždycky problém len v nejakej veľmi úzko zameranej doméne, nedokáže transferovať tie znalosti, tie schopnosti riešiť problémy z jednej domény do druhej domény, nedokáže sa učiť graduálne, to znamená, že nabalovať si tie znalosti a využívať ich na to, aby sa tie ďalšie veci naučila ešte efektívnejšie a tak ďalej. Inými slovami, tie umelé inteligencie, ktoré máme dneska, sú veľmi ďaleko od tej ľudskej inteligencie, ktorá je vlastne jediná general intelligence, ktorú momentálne máme. Takže cieľom nášho projektu je naozaj ísť až na tento takýto akoby najambicioznejší cieľ alebo koniec. A prečo? Vlastne nechceme v úvodzovkách strácať čas tými nerov AI, ale ideme rovno po tej general AI je ten, že chceme sa tam dostať naozaj najrýchlejšie. A niekedy ono to platí tak, že keď sa chcete dostať nejakému riešeniu, tak je lepšie riešiť ako keby tú vec z takého nejakého obecného princípu a nesnažiť sa riešiť všetky špecifické príklady, ktoré sú na ceste. A inými slovami, keby sme napríklad pracovali na self-driving autách a snažili sa ich nejak vylepšiť a tak ďalej, tak jednak, že na svete sú týmy, ktoré to robia a určite to robia dobre. A druhá vec je tá, že aj keby sme vylepšili ten self-driving car, tak nám to pravdepodobne nepomôže v tom dosiahnutí tej general AI. A o tomto porozprávam potom ešte v ďalšom slajde. Teraz sa dostávame vlastne také tej samotnej otázky, ktorá je dosť dôležitá, to je to, že čo je to inteligencia. A ona je sranda tá, že ja som si vlastne nad umelou inteligenciou som rozmýšľal celý život, ale takú tú otázku, že Marek, že zamyslí sa nad tým, čo je to naozaj umelá inteligencia, nejak si to napíš na papier, nejakú definíciu a tak ďalej, tak to ma napadlo prvýkrát asi až pred rokom, a to už vlastne tento projekt bežel asi 2,5 roka, že človek sa snaží niečo vytvoriť, ani si neuvedomí, že by si to mal nejak definovať. Takže sme nad tým v týme našom dosť rozmýšľali a vlastne potom sme dospeli k nejakým záverom a tak ďalej, ale v skratke my chápeme inteligenciu ako nástroj na hľadanie riešení v komplexných, zložitých, ťažko predikovateľných prostrediach. Dôležité je ale práve to, že je to nástroj, ktorý hľadá tie riešenia. A tá ľudská inteligencia to robí takým spôsobom, že keď sa už naučím riešenie nejakého problému, zapamätám si ten pattern a ten pattern toho riešenia potom použijem na nejaký druhý problém. To je ako keby easy peasy. Tá zložitejšia časť práve nastáva pri tom, keď hľadám to riešenie toho problému alebo sa učím nájsť riešiť nejaký problém. A to je ako keby, kde sa naozaj ukazujú tie výhody inteligencie alebo kde naozaj tá inteligencia aj musí niečo urobiť. Že mám nejaký problém a teraz ja neviem, jak ho riešiť, pretože ešte som ho nikdy neriešil, je to naozaj nová vec a tých možných riešení, ktoré ma napadnú, je veľké množstvo a zároveň viem, že tých možných riešení, ktoré ma ani nenapadnú, je ešte väčšie množstvo. Taký ten priestor tých hypotéz, ktorými to môžem vyriešiť, je ešte veľa väčší. A vlastne tie kľúčové Princípy, ktoré použijem na to, aby som našiel to riešenie, sú napríklad to, že sa snažím ten priestor tých možností zúžovať tak, aby som zvýšil tú pravdepodobnosť, že narazím na to správne riešenie niekde v tom zúženom priestore. Pretože viem, že preskúmať celý ten hypotetický priestor vlastne nemôžem, pretože ten je tak obrovský, že na to nemám čas ani zdroje. Ďalšia taká vec, ktorú vlastne inteligencia alebo ľudská inteligencia používa na urýchlenie tohoto hľadania, je to, že sa dokážeme učiť graduálne. To znamená, že my sa naučíme jednu vec a tým, s tou znalosťou sa dokážeme nejakú ďalšiu znalosť naučiť ešte efektívnejšie. A ďalšiu ešte efektívnejšie. A takto sa to vlastne nabaluje. Veľmi dobrý príklad môže byť to, keď sa pozrite na to, jak sa učia deti. Tak samozrejme, malé deti sú veľmi kreatívne, hrajú sa, skúšajú veci a tak ďalej. Ale oni na to používajú schopnosti, ktoré majú v tom danom veku. Takže napríklad nejaké dvoročné dieťa dokáže explorovať ten priestor okolo seba tak, že zoberie hračku, hodí ju o stenu, niečo si strčí do úst, začne sa dusiť a tak ďalej. Proste takým relatívne primitívnym spôsobom. A pretože používate skills, tie prostriedky, ktoré má k dispozícii. Ale zatiaľ, čo keď napríklad nejaký skúsený 30, 40, 50 ročný vedec skúma tento svet, tak to robí sofistikovanejšie, pozná nejaké metódy, jak naozaj explorovať ten svet tak, aby poňal čo najväčší nejaký priestor, aby využíval tie svoje zdroje, ktoré má efektívne, aby diversifikoval to riziko, že napríklad objaví nejakú vec, aby proste nevsadil všetko na jednu kartu a tak ďalej. No a vlastne toto všetko vychádza z toho, že my ako ľudia sme schopní sa graduálne učiť tieto skills, tieto schopnosti a to je pre nás to, čo robíme my v tom našom týme, strašne dôležité. Ten smer, ktorým sme sa vlastne vydali za toto cestou, alebo pri tomto hľadaní tej General Artificial Intelligence, tak je vlastne taký, že sme najprv nejaký čas strávili takzvaným roadmapovaním, to znamená, že sme si pozerali, sme tu, chceme sa dostať sem a aké sú tie hlavné kľúčové míľniky, cez ktoré by sme sa mali dostať, čo je to, čo nám momentálne veda na poli umelej inteligencie ponúka, čo sú tie veci, ktoré ako nie sú v tomto nejak zohľadnené alebo ktoré ostatní ľudia napríklad ignorujú a tak ďalej. A vlastne sme to nakoniec identifikovali také dva kľúčové veci, ktoré musíme spraviť. Prvé je to, že musíme urobiť nejakú architektúru, nejaký mozog, nemusí to byť neurónová sieť, môže to byť niečo iné, ale musí mať tú vlastnosť, že sa musí byť schopný graduálne učiť nejaké paterny a tie riešenia a tak ďalej. Ale tá graduálnosť je pre nás strašne dôležitá. Zase nechcem zachádzať do nejakých detailov, ale povedzme si, že máte nejaký software, ktorý prijíma dáta z prostredia, niekto, nejaký učiteľ mu hovorí, čo je správne, čo je nesprávne a on sa to dokáže graduálne učiť. Jedno to problem solution, proste jeden ten skill za druhým sa to dokáže učiť a učiť a učiť. To keby prvá časť toho problému, ale keby sme mali len toto, tak to nám vlastne nepomôže ešte mať naozaj nejaký systém, ktorý má v sebe repertoár skillov, ktoré sú podobné nám ľuďom. To znamená, ešte by to nevedelo rozprávať, pohybovať sa v prostredí, rozumieť ľuďom, možno šoferovať auta a tak ďalej. A tam vlastne sa dostávame k tej druhej kľúčovej veci a to je to, čo my nazývame škola pre umelé inteligencie, čo je vlastne nejaké virtuálne prostredie, kde sa ten mozog potom vlastne prejde týmto prostredím a naučí sa jednu vec za druhou. A v tejto škole tam sa snažíme identifikovať tie kľúčové skills, kľúčové schopnosti, ktoré my ako ľudia nejakým spôsobom získavame v priebehu života. Veľa z toho sa dá inšpirovať z detskej psychológie alebo také tej vývojovej psychológie, keď vidíme, že v tých jednotlivých fázach toho veka, aj ono to ide po týždňoch, po mesiacoch, po rokoch a tak ďalej, sa tým dieťaťom jak keby unlockujú alebo odomykajú niektoré skills, ktoré im potom umožňujú chápať ten svet efektívnejšie. A zase my sa na to pozeráme aj z pohľadu tak tej umelej inteligencie a tak ďalej a vidíme, že tie jednotlivé skills vlastne umožňujú tomu dieťaťu potom sa učiť nejaké ďalšie skills ešte efektívnejšie. Takže zužujú ten priestor, prípadne diversifikujú hľadanie v tom priestore na také nejaké pravdepodobnejšie miesta a tak ďalej. Takže ja to zhrniem. Vlastne to, čo sa snažíme urobiť, je tá architektúra, ktorá sa učí graduálne a potom nadizajnovať sériu nejakých úloh, nejakú školskú osnovu alebo nejaký kurikulum, cez ktoré tá umelá inteligencia prejde a naučí sa tie relatívne univerzálne skills. Popri tom sme vlastne si uvedomili to, jak je strašne dôležité niečo, čo my nazývame big picture thinking. Samozrejme, to je úplne normálna vec, ale veľa ľudí aj v tej umelej inteligencii alebo celkovo vede, a teraz nechcem nikoho nejak ohovárať alebo tak, ale funguje vlastne takým spôsobom, že si vyberie nejaký veľmi lokalizovaný úzko zameraný problém a potom venuje velkou část té své kariéry tomu malému problému, bez toho, aby se pozeral na to, jaké to má dopady na nějaké jiné věci, souvislosti na nějaké jiné části té vědy a tak dále. No a já jsem to viděl i v tom mojom týme vlastně, kde veľa lidí se vrhlo na nějaký problém, začalo optimalizovat nějaký algoritmus, vylepšovali se tam, mali to o 1% lepší, o 2% lepší, o 3% lepší. A u mě furt hlodal taký červík, jsem si hovoril, že na tom vůbec nezáleží, či tu zlepšíme nějaký rozoznávání obrázků, například o 1%, o 2%, o 3% a tak dále, keď tomu aj tak budou jednak chýbať tie dôležité skills jako plánovanie, nějaké reasoning, a nějaké myslenie, pamäť, krátkodoba, dlhodoba a tak dále. A za druhé, pokiaľ to bude mať tieto skills, o ktorých som teraz hovoril, tak aj to videnie alebo to rozoznávanie tých obrázkov potom ten inteligentný stroj dokáže riešiť ešte efektívnejšie, pretože má oveľa väčšiu ten repertoár tých skillov na to, aby vyriešil ten daný problém. Tak sme vlastne sa presunuli do toho, že sme začali rozmýšľať tak nejak big picture, že sme si pokryli celú tú landscape toho, čo sa snažíme vyriešiť. A jsme si povedali, že sice nevíme ještě, ako ty jednotlivé věci vyřešíme, nemáme ještě ich nemáme urobené, ale aspoň víme, jsme identifikovali ty problémy, které potřebujeme vyřešit, jako například ta graduálnost, alebo mať to kurikulum, cez které se ta umělá inteligence bude tyto věci naučit. A to já můžem len doporučit a pre nás je to naozaj velmi důležité. A já se potom ještě k tomu vrátím. Medzitým sme si vlastne potrebovali v týme zadefinovať nejakú teóriu, nejaké princípy, na základe ktorých chceme vyvinúť tú umelú inteligenciu. My sme to zhrnuli potom do takých dvoch veľkých dokumentov. Jeden je to framework dokument, druhý je roadmapa. Obidva tieto dokumenty vlastne zverejníme 1.11. A ten framework je už dostupný na našem webe, keby to někoho zajímalo, aké je tam PDF-ko. A v zásadě v něm zhrnujeme všetky tie princípy, o ktorých som tu teraz hovoril, a ešte 50 ďalších. Snažili sme sa to napísať spôsobom, ktorý je zrozumiteľný v podstate komukoľvek. To znamená, není treba byť odborník na machine learning, umelú inteligenciu alebo nejaký programátor, matematik. Snažili sme sa to napísať naozaj nejakým common sense spôsobom. Tak dúfam, že sa to podarilo. A ta roadmapa, ta už nehovorí o tých v princípoch, ta už vlastně hovorí o těch jednotlivých krokoch, fázách, které treba urobiť. Takže v skratke je to naozaj tak, že urobíme umelou inteligenci, která se dokáže graduálně učit a potom ju začneme učit tie jednotlivé univerzálne skills, až nakonec ju naučíme jazyk, porozumenie ľuďom a potom ju môžeme pustiť na nějaké jiné zdroje informácie, ako si môže čítať Wikipediu a tak ďalej, aby sa dozvedela o nás ešte viac. A tak to je ta škola, o té jsem už hovoril. Ještě možná taká důležitá věc, čo se týká vlastně tohoto curriculum learning, alebo tohoto učenia, je to, že my chceme šejpovať, biasovať to rozhodovanie alebo to správanie tej umelej inteligencie tak, aby vlastne jednak riešila problémy, ktoré my chceme, ktoré sú pre nás užitočné a jednak, aby tie rozhodnutia, ku ktorým dojde, potom boli pre nás bezpečné a pre nás užitočné. To je strašne dôležité, že vlastne my tam napríklad budeme mať aj úlohy, alebo by sme si mohli povedať, že školská osnova, ktorá vlastne v nej výchova niečo, jak nejaká etika, morálka a tak ďalej. A dôvod je ten, že potrebujeme vlastne vychovať umelú inteligenciu, ktorá tomu svetu, ktorý okolo nás rozumie veľmi podobným spôsobom ako ľudia. Aby sa nestalo to, že tá umelá inteligencia uvidí nejakú situáciu a pochopí ju úplne inak, než ak by ju pochopil nejaký človek. A to si môžete... Príkladu by som mohol hovoriť veľa, ono sa to ako odborne nazýva, že catastrophic failure a v podstate ide o to, že mám nejakú situáciu a reagujem na ňu, teda bol som trénovaný na nejakých situáciách, na tých som fungoval v pohode, teraz som sa dostal pre nejakú novú situáciu, mal by som tie moje predošlé skúsenosti generalizovať aj na tú novú situáciu, ale z nejakého dôvodu ten model nefunguje a ja na tú novú situáciu zareagujem úplne inak, než by odo mňa niekto očakával. A toto vlastne to je jedna z tých vecí, ktorá ako súvisí so safety, teda bezpečnosťou, tak dále. A případně je to, aby ta umělá inteligence naozaj robila věci, které, aby to byl náš nástroj, aby to nebylo něco, co potom nás ovládne, vlastně, jak jsme se dozvěděli a tak dále. Ale aby to byl nástroj, který rozšíří potom naše přirozené schopnosti, našu přirozenou inteligenci. Popri tom big picture thinking sme sa teda dostali naozaj k tomu, že je treba mať nejakú mapu toho, čo chceme robiť, jaké problémy chceme riešiť, aby sme mohli ten náš proces toho hľadania tej umelej inteligencie alebo toho výskumu optimalizovať ešte na tej najvyššej úrovni, aby sme napríklad už v tej najvyššej úrovni si mohli povedať, že toto sú smery, ktoré nemusíme riešiť, pretože tie sa vyriešia niekde inde, alebo prípadne radšej diverzifikujeme to naše úsilí do nějakých 10 rozličných směrů, aby v případě, že 9 z nich bylo nesprávných, aspoň ten jeden, aby byl ten dobrý, aby jsme zase zvyšovali tu šancu, že se k tomu výsledku dostaneme čo nejrychlejšie. Takže jsme se rozhodli, že vlastně založíme To nazývame AI Roadmap Institute, to budeme robiť za pár mesiacov a cieľom tohto Roadmap Institutu bude skúmanie takýchto roadmap General Artificial Intelligence od iných skupín, dávanie to do nejakého jednotného, povedzme, vizuálneho formátu, že by sme to prehnali ešte cez nejaký jednotný jazyk, cez nejaký jednotný framework, aby sa nestalo to, že niekto tam nahraje nejaké svoju predstavu tej roadmapy, my tam nahrajeme nejakú, alebo je to takým spôsobom napísané, že my nebudeme rozumieť im a oni nám a tak ďalej. Takže vlastne sa snažíme si vymyslieť nejaký taký jazyk, ako nemyslím programovací, ale normálny jazyk, jak si vysvetliť tieto veci tak, aby tomu rozumeli ľudia a nielen z oblasti umelej inteligencie, ale aj napríklad nejaký neuroscientist, keby sa na tú vec pozrel, aby rozumel tým veciam. Normálny človek, keď sa na to pozrie, aby tomu rozumel a tak ďalej. Takže tento Roadmap inštitút bude slúžiť k tomu, aby sme skolektovali tie roadmapy od iných tímov a zároveň v tom Roadmap inštitúte budú tzv. Akéby roadmapery, to znamená ľudia, ktorí sa budú pozerať na tú celkovú ako oblasť tých problémov, ktoré potrebujeme riešiť a bude sa snažiť optimalizovať tie problémy tak, aby sme vlastne si mohli že nejaké smery, že to ani nebudeme riešiť a niektoré smery naopak, tam budeme ešte viac do toho investovať, naše zdroje a tak ďalej. Tak uvidíme, jak to dopadne. A pomaly sa už dostanem k záveru. Ešte jeden taký nápad, ktorý sa vlastne zrodil dosť nedávno, je ten, že plánujeme spustiť súťaž. Možno niektorí z vás poznajú súťaž ako X Prize alebo Hero X a tak ďalej. Tak takúto nejakú podobnú súťaž, možno aj s nimi to spustíme. A tá súťaž, jej cieľom bude to, že oznámime ľuďom alebo popýtame ľudí, aby vytvorili práve takúto architektúru, ktorá sa dokáže graduálne učiť nové znalosti. Dáme do toho pravdepodobne veľa peňazí, možno niekoľko miliónov dolárov, aby vlastne to bolo veľmi atraktívne pre ľudí. A aby sa to aj rozšírilo, aby sme rozšírili ten okruh tých ľudí, ktorí sa do toho zapoja. A teda cieľom je naozaj to diverzifikovať aj ten náš samotný research, pretože buď sa to stane tak, že tú umelú inteligenciu vymyslím ja sám, možno preháňam, ale buď to budem ja sám, buď to bude niekto z môjho týmu, buď to bude niekto v rámci tejto súťaže, buď to bude niekto v nejakej širšej ako keby skupine, ktorá funguje, alebo to bude niečo jak naša konkurencia, alebo niečo také. A my vlastne, alebo ja sa snažím robiť kroky preto, aby sme zvýšili tú šancu, že to bude niečo, čo súvisí nejak s nami, niečo, čo môžeme nejak pozitívne ovplyvniť a vlastne vytvoriť si tú budúcnosť, ktorú my si chceme vytvoriť a nesastať vlastne, nemusieť prijať nejaký osud, ktorý nám bude nadiktovaný. Takže na túto súťaž sa celkom teším, som zvedavý, jak to dopadne, ale vlastne nezávisle od tej súťaže v našom týme pracujeme na tom, aby sme urobili nejaké takéto prototypy rozličné, skúšame, proste snažíme sa ten problém toho graduálneho učenia riešiť z rozličných smerov, čo je dobré, podľa mňa, aspoň to, že to vôbec teraz robíme, že sa nesnažíme zlepšovať image recognition alebo nejaké iné veci, ktoré vlastne z pohľadu, toho big picture pohľadu nemajú až taký význam, pretože proste v tom big picture pohľade človek vidí, že dôležité sú iné veci a tie nás posunú ďalej oveľa rýchlejšie. Takže na záver by som povedal to, že ako za seba, to je trošku mimo tej umelej inteligencie, že vlastne k téme tohoto TEDxu ísť na plný plyn, to vlastne si myslím, ideme akože docela dosť. A nebáť sa ísť za tým, čo človek chce dosiahnuť, nebáť sa aj keď mu veľa ľudí hovorí, že vlastne to je blbosť, pretože mne v podstate o tom, že umelá inteligencia a tak ďalej hovorili ľudia, že to je blbosť celý môj život a teraz to robím. A zrazu sa z toho stala taká nejaká populárna vec a takýchto vecí je viac, takže ten big picture thinking a nebáť sa ísť za tým, čo človek chce dosiahnuť, to si myslím, sú také pekné a dôležité myšlienky. Ďakujem za pozornosť.